čo? Páková, nepovolené používanie elektroniky počas vyučovania, moja zlatá. Však je prestávka. Áno, vyučovanie oficiálne začína 8.00 a končí poslednou hodinou. Presne tak dlho máme za vás zodpovednosť. Ha! Nech si preto prídu tvoji rodičia. Viete čo? Toto vôbec nie je fér, tam sú všetky moje osobné veci. Všetky. Všetky, všetky. A čo, prezutá si? Hm? A ty? A vy? Ste prezutí? No hop, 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 idem, bežím. Á, decka.